rómskej osade pribudnú nové domy, slnečné ihrisko v Starej Ľubovni, stovky návštevníkov na festivale zdravia a krásy. Pripravené sú správy televízie Region, vitajte pri ich sledovaní. V rómskej osade na Budulovskej ulici v Moldave nad Bodvou by mali v blízkej budúcnosti vyrásť domčeky pre miestnych obyvateľov. S výstavbou im bude pomáhať organizácia ETP Slovensko. Mestské zastupiteľstvo schválilo pred niekoľkými mesiacmi zámer predaja lokality, kde by mali domčeky stáť. Spolu ide o 10 stavebných pozemkov s rozlohou 25 m². Zvažovali sme, či spracovať súdno-znalecký posudok alebo vychádzať z kúpnej ceny, ktorú sme kedysi zaplatili pri výkupe týchto pozemkov. Napokon sa ich cena určila na základe skutočnej hodnoty. Za meter štvorcový zaplatia budúci majitelia 3 €. Nízkonákladové domy budú stavať Rómovia vlastnými rukami pod stavebným dozorom. Naša organizácia by im vedela poskytnúť nejakú podporu pri výstavbe, ale zároveň by sme im vedeli poskytnúť aj finančnú podporu. Kritériom na získanie mikropôžičky je, aby klienti mali vyrovnané všetky záväzky voči mestu. V najbližšej dobe sa budú vybavovať potrebné povolenia, rozparcelovanie pozemkov a nakúpi sa stavebný materiál. Jeden dom vyjde rodinu na približne 6 500 €. Úver by mali Rómovia splatiť za 10 až 12 rokov. Výstavba by sa podľa predbežných plánov mala začať ešte v tomto roku. Spraviť Starú Ľubovňu krajšou, príťažlivejšou nielen pre turistov, ale hlavne pre samých seba, by malo byť prioritou všetkých jej obyvateľov. O tom, že to ide aj bez mestských peňazí, dokázali nedávno občianski aktivisti. Najmä vďaka nim totiž na Letnej ulici vyrástlo slnečné ihrisko. Miesto pre bezpečné detské hry a stretávanie sa, tak možno po 12. októbri nazvať priestor pri základnej škole na Komenského ulici. To, že vôbec vzniklo, je okrem iniciátorov zásluha aj ľudí, ktorí ho v SMS hlasovaní posunuli nad čiaru. Projekt vypracovaný občianskym združením tak nadácia SPP podporila sumou 6 675 €. My sme sa rozhodli ísť do detského ihriska kvôli tomu, v akom sa detské ihriska nachádzajú v Starej Ľubovne. Naozaj v medziblokových priestoroch v Starej Ľubovne sú ihriska v dezolátnom stave. Aspoň bolo to tak vtedy, keď sme pripravovali projekt. Samozrejme, že aj mesto začalo teraz obnovovať, ale sme radi, že nám vyšiel aj náš projekt. Podobne ako projektový zámer, ani lokalita sa nevybrala náhodou. Hlavným dôvodom bola prístupnosť pre rodiny s deťmi a rozhodol tiež fakt, že v blízkosti sa nenachádza cesta. Toto miesto sme vybrali kvôli tomu, lebo jednak je tu, myslím, krásny atletický oval a dotvorí sa celkový športový areál, takže okrem detských prvkov sú tu aj športovo-gymnastické prvky, takže možno chceme aj trochu viac detí rozhýbať a dostať ich aj na ten oval, tak je aj nasmerovaná ten športovo-gymnastický chodníček. Keďže celá suma, ktorú naša ľubovňa z nadácie získala, šla na materiál a atrakcie, všetko ostatné sa muselo riešiť svojpomocne. Vrátane realizácie, ktorá prebehla formou dobrovoľníckej práce. Prečo ste sa rozhodli dnes priložiť ruku k dielu? No pretože mám deti a ihrisko sa vzíde v Ľubovni, každé jedno. Preto som chcela trošku pomôcť, pretože som sa nudila a nemala som čo robiť. Tie deti sa nemajú kde hrať, takže je dobré, že sa to niečo tu robí. Takže z ihriska sa tešíte? No dúfam, že viac sa budú tešiť deti ako ja. Ste spokojní so zapojenosťou rodičov? Určite sme spokojní, keďže už niečo stojí, ale určite sú rezervy. Hoci si gro roboty odmakali najmä aktivisti, pomocnú ruku podali i mestské firmy. Betón a staré zničené prvky pomohli odstrániť pracovníci VPS, EKOS sa zas postaralo na vozenie zeminy. Po 3 týždňoch práce tak slnečné ihrisko ožilo vravou a smiechom detí. Decka, takže tešíte sa z nového ihriska? Keďže jeseň patrí aj údržbe záhrad, do kontajnerov a následne do kompostárne putovali najmä konáre, burina, tráva či lístie. Zapotili sa teda aj pracovníci mestskej firmy EKOS. Z 13 tón bioodpadu vyseparovali 1 tonu, čím ušetrili takmer 500 € za jeho umiestnenie na skládke. Bioodpad sa vytrieďuje na 3 frakcie. Z toho 2 frakcie sa používajú na výrobu štiepky, ktorá by mala slúžiť pre potreby EKOSu na vykurovanie administratívnej budovy a skleníkov.
A jedna frakcia, tá najjemnejšia konarovina plus burina, vlastne ide na výrobu kompostu, ktorý bude slúžiť v podstate na vysadbové účely ako pre verejnú zeleň. Bioodpady je možné aj naďalej bezplatne v tunajšej kompostárni odovzdať. Ich zber bude prebiehať aj počas nasledujúcich 2 pondelkov v uliciach s rodinnými domami. Staroľubovňania boli vraj tohto roku disciplinovaní a odpad triedili vzorne. Zaujímavé kuriozity sa však našli aj tentokrát. Najväčšou raritou bol asi taký ukrajinský fotoaparát, ktorý sme našli aj s púzdrom, ale samozrejme našli sme aj niekoľko typov spodného prádla, samozrejme nejaké mikiny, trička. Proste ľudia vyhodia veľa vecí. Nie všetok biologicky rozložiteľný odpad ale musel skončiť zákonite v kompostárni. Tí najmenší vedeli hneď, čo urobiť s lístím a ďalšími jesennými plodmi. Napríklad tieto deťúrence z materskej školy svätého Cyrila a Metoda postavili pani jeseni z pestrofarebných listov domček. A ani deti zo Vsetínskej nestáli so založenými rukami. Mohol by sa tam zahrabať ježka. A čo sa dá všetko robiť z lístia vonku? Ježkovia, lebo sa môže hrabať. Ani v interiéri sa naše ratolesti nenudili. Stačilo vziať niekoľko listov a krásne výtvory boli na svete. Lístia musím ešte tam dať a ešte tam treba ho domaľovať. Z gaštánov som urobila panočíka. Ja som robil z listia ježka. A podaril sa ti? Takto vyzerá škôlka hrou. Podstatné informácie aj o tomto ročnom období sa totiž deti dozvedia z jesenných prechádzok, čítania rozprávok, ale aj pri tvorbe zvieratiek, obrázkov či jesenných kreácií. Šofér poštového auta, ktorý nedávno ukradol 20 000 eur, už čelí obvineniu. 47-ročný muž z okresu Košice okolie čelí obvineniam zo sprenevery. Muž mal 16. októbra odviesť peniaze na poštu. Zobral si ich a následne nahlásil krádež. Paródiou je, že z pestrého úlovku sa dotyčný dlho netešil, nakoľko už na druhý deň ho zadržali policajti. V prípade dokázania viny mu hrozí trest až 5 rokov. Podľa štatistík spoločnosti Trexima Bratislava sa zistilo, že muži pracujú dlhšie ako ženy a je to o 154,2 hodiny za mesiac. U žien je to o necelé 3 hodiny menej. Ukázalo sa, že zamestnanci v podnikateľskej sfére musia odpracovať v priemere mesačne o 6 hodín viac ako ich kolegovia v nepodnikateľskej sfére. Najviac času v práci trávia lekári špecialisti, pracovníci v oblasti súkromnej bezpečnosti a zdravotnícki záchranári. Naopak najmenej času trávia v práci zamestnanci v odvetviach, ako sú výroba a spracovanie kovov, poštové služby a služby kuriérov. Na Slovensku žije niečo vyše 400 000 Rómov. Nedávna správa o postavení a právach príslušníkov národnostných menšín za rok 2012 odhalila, že na Slovensku máme až 15 politických strán, ktoré sú postavené na rómskej menšine. Z toho aktívne sú politické strany ako Rómska iniciatíva Slovenska, Strana rómskej koalície a Strana rómskej únie. Zhruba mesiac pred voľbami do vyšších územných celkov sa začali objavovať správy o tom, že začalo ovplyvňovanie rómskej komunity. V Košickom samosprávnom kraji schválili stratégiu rozvoja cyklistickej dopravy a cykloturistiky, ktorá navrhuje riešenia ďalšieho rozvoja do roku 2020. Cieľom realizácie stratégie je podpora rozvoja cyklistickej dopravy v mestách a obciach a jej začlenenie do integrovanej osobnej dopravy. Dôvodom je tiež zviditeľniť Košický samosprávny kraj ako modernú cyklistickú destináciu. V Košiciach sa cez víkend prvýkrát konal Harmónia, festival zdravia a krásy. Stovky návštevníkov a zvedavcov našlo inšpiráciu v desiatkách stánkov a na mnohých zaujímavých prednáškach či seminároch. Zdravie, krása, aktívny životný štýl a harmonický život. Práve týmito témami žili v sobotu všetci tí, ktorí zavítali na najväčšie podujatie zdravého životného štýlu v Košiciach. Organizátor som veľmi spokojná.
Určite áno, páčilo sa nám. Verím, že tak ako tento prvý ročník prebieha, tak bude prebiehať aj ten nasledujúci, ktorý bude na budúci rok. Tento rok sa na jednom mieste zišlo viac ako 60 vystavovateľov a 12 odborníkov z oblasti zdravého chudnutia, ľudového liečiteľstva či osobnostného rozvoja. Medzi najväčšie ťaháky patril Vladimír Savčenko. Známy psychoterapeut sa vo svojej prednáške snaží mužom ukázať, ako sa prezentovať v pozícii silného a sebavedomého jedinca. Pokud žena v přítomnosti chlapa se nerozvíje, nevzkvětá, nezačíná být lepší, krásně, ušlechtilejší, příjemnější, spontánnější, to znamená, ona je na špatném místě. Ten chlap, středně a nízkohodnostné chlapy, to ženě neumožňujú, jenom vysokohodnostný chlap. S veľkým záujmom sa tiež stretla prednáška lektorky Viery Kolpaskej, ktorá sa sústreďuje na oblasť zlepšovania partnerských vzťahov a intímneho života. Ľudia sa prestali dotýkať. Máme dotykové telefóny, ale prestali sa ľudia objímať. Deti majú malé ručky, ale dokážu objať celý svet. My máme napriek tomu veľké páže, ale sme zabudli objať manželku. Bereme ju ako samozrejmú vec. Harmónia Festival zdravia a krásy okrem iného ponúkol ochutnávky zdravej výživy, ukážky cvičenia, líčenia, účesovej tvorby, masáže, meranie a diagnostiku zdravia, numerológiu, tarot, ale i detské tvorivé dielne. Prepojenie zdravia a krásy tela i duše najbližšie zavíta 9. novembra do Popradu. História kultúrno-spoločenského podujatia Integrácia sa začala písať v roku 2008. Jej zámerom bolo spojiť všetky deti bez rozdielu. Inak to nebolo ani tento rok. Projekt Integrácia spája všetky deti bez rozdielu a pomáha skvalitniť ich neľahký osud. Pomáha deťom s inakosťou sa zaradiť do spoločnosti, aby ich prijali intaktné deti, aby navzájom nevznikali nejaké také posmešky a aby bola väčšia tolerancia, empatia a úcta. Benefičný koncert rozradostil 9000 detí a nielen ich. Sme pomohli rodinám dvom s elektrinou a plynom zadarmo. Potom každé dieťa dostane vstup do Aquacity. Sú tam rôzne pobyty do rehabilitačných centier, hotelov a tak ďalej, čiže je tu dneska o veľkej fakt pomoci. Na koncerte sa predstavilo veľa umelcov. V hľadisku vládla úžasná atmosféra. Tu prvýkrát a tešili sme sa na EGA. Ste prvýkrát na takomto podujatí? Áno. Na koho ste sa tešili najviac? Na Majka Spirita, lebo je super. lebo je náš obľúbený spevák. Na Stisu Sklovsku, aj na Peter Biš projekt, na kapelu, na všetko proste. Obrovská radosť, usmiaté tváre a pomoc pre tých, ktorí to potrebujú. Aj o tom je projekt Integrácia. Kino Tatra v Starej Ľubovni bude miestom atraktívneho filmového podujatia Festivalu ruských filmov. Autorská snímka Štefana Dlugolinského získala v septembri 2 špeciálne ocenenia. Cenu primátora mesta Jalta a cenu prezidenta Krymskej autonómnej republiky. Nechajte sa teda pozvať do zákulisia jedného z najväčších filmových podujatí v Rusku. Za odvážnym počinom stojí Štefan Dlugolinský, známy filmár, dokumentarista a tiež rodák zo Starej Ľubovne. Naším cieľom je priniesť ruské filmy, pretože ak sledujeme, čo je na našich trhoch a vo vysielaní verejnej služby alebo ostatných komerčných staníc, tak je tam presilovka amerických filmov. A osobne som za to, aby sme si pozreli aj inú kultúru a ruské filmy, to sú vlastne Slovania, nám veľmi blízky aj jazykovo a mentálne. Myšlienka priniesť do našich končín ruské filmy vznikla na Krymskej Jalte v minulom roku. Štefan Dlugolinský sa tam ako prvý Slovák ocitol na festivale v meste Spolu. Ten patrí medzi najväčšie v kolíske svetovej filmovej tvorby. Bolo tam 29 krajín, medzi inými aj také štáty ako Taliansko, Česko, Spojené štáty, bývalé štáty Sovietskeho zväzu, Maďarsko a ďalšie, čiže 29. No a tam ma to tak oslovilo a sme si povedali s ruskými priateľmi, že skúsme to, urobiť festival ruských filmov na Slovensku. Festival by mal v Starej Ľubovni odštartovať v kine Tatra v sobotu 26. októbra o 16. hodine a pokračovať aj nedeľnejším premietaním. Diváci uvidia 4 filmy od renomovaných ruských autorov. Ide o filmy, spomeniem aspoň jeden autorský. Je to od autora Vladislava Romanova. On je profesorom na VGIKu na slávnej moskovskej filmovej škole. Okrem iného napísal scenár k veľkofilmu Admirál. Takže bude to film Sprašťajte doktor Čechov, prepáčte doktor Čechov.
s autorskou účasťou. Potom budú filmy Riabinový vals, Popolový valčík, Darček Stalinovi, tiež zaujímavý film, a jeden detský film. Ambíciou autora projektu je posunúť festival aj do iných miest. Okrem Starej Ľubovne si ruské filmy budú môcť pozrieť v Jarabine, Trenčíne, Rišňovciach a v Banskej Bystrici. Deväťdesiaty ročník Medzinárodného maratónu mieru získal ocenenie atletických odborníkov. V kvalite dosiahnutých výkonov sa košické podujatie dostalo medzi 10 najlepších maratónov v Európe v tomto roku. Prispeli k tomu predovšetkým časy prvých troch mužov po 2 hodiny 10 minút i prekonanie najlepšieho košického výkonu na ženskej trati v histórii tohto maratónu. To sa podarilo dokonca hneď trojici pretekárok. Všetci traja v osobných rekordoch, to znamená, prišli perfektne pripravení a zlepšili sa. No a už jen samozrejme niečo dodať, to boli opäť u všetkých troch prekonané ich najlepšie časy a traťový rekord žien má vysokú kvalitu. Dosiahnuté výkony na košickej trati podľa špecializovaného atletického portálu znamenajú v počte bodov číslo 9224, čo je viac ako má najstarší maratón sveta bostonský. Najlepšie výkony dosiahli bežci v Berlíne, kde pred 2 rokmi zvíťazil aj Keňan Makau, ktorý ako čestný host bežal pred 2 týždňami košický minimaratón. Bežal som túto krátku trať asi pol hodiny, takže je jasné, že som nebežal na čas, ale som si len vychutnával atmosféru v košických uliciach. Všetci bežci sa snažili dobehnúť do cieľa a je jedno na akej trati. To ma skutočne potešilo. Podľa kvality štartového poľa, čo je ale predovšetkým otázka financií, skončil na prvom mieste Londýn pred Tokiom. Košický maratón obsadil 25. priečku. Nemôžeme mať veľké oči, že môžeme atakovať čas 2.07, 2.06 každý rok. Tá aktuálna forma pretekárov a naše možnosti samozrejme a ponuka z jednotlivých tímov bola taká, akú sme videli. Basketbalistky Good Angels Košice nastúpili cez víkend v 2 extraligových stretnutiach, pričom jedno so Šamorínom sa im zarátalo aj do stredoeurópskej ligy. V ňom východniarky zdolali svojho súpera hladko o 40 bodov, 95-55 a medzinárodnú súťaž tak vedú bez straty bodu pred Záhrebom. V druhom nedeľnom zápase v slovenskej súťaži zvíťazili zverenky Maroša Kováčika nad Petržalkou 89-35 a taktiež vedú našu extraligovú tabuľku. Slovenský majster sa najbližšie predstaví vo štvrtok v stredoeurópskej lige v Péči, kde jeho súperom bude tretí PEAK. Šlágrom druhého kola vodnopolovej extraligy mužov bol duel medzi obhajcom titulu ČH Hornec Košice a ŠKP Modrí draci. Na rozdiel od minuloročného finále mal navrch vicemajster, ktorý o svojom víťazstve rozhodol už v prvej štvrtine, ktorú vyhral 4-0. Svoju suverenitu potvrdil aj v záverečnej 8-minútovke a tak po výhre 11-3 si Modrí draci pripísali druhý plný bodový zisk tejto sezóne. Tabuľku vedie bratislavská Slavia UK, ktorá zvíťazila v Topolčanoch o 15 gólov 25-10 a lepším skóre predstihla ŠKP Košice Staré Mesto. Nováky sú na 4. priečke za ČH Hornec po výhre nad Žilinou 9-6. Vítajte pri predpovedi počasia. V utorok nám bude od juhozápadu naďalej prúdiť teplý vzduch. V noci má byť jasno až polojasno, postupne miestami nízka oblačnosť alebo hmla. Nočná teplota 11 až 6 stupňov. Očakávame slabý vietor alebo bezvetrie. Cez deň prevažne oblačno, na horách ojedinele aj v nižších polohách zmenšená oblačnosť. Na juhu miestami inde len ojedinele slabé zrážky. Najvyššia denná teplota 16 až 21 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 13. Prevažne juhovýchodný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. V stredu medzi rozsiahlou tlakovou nížou nad západným pobrežím Európy a vysokým tlakom nad východnou Európou k nám bude prúdiť od juhu veľmi teplý vzduch.
Noci prevažne zamračené nízkou oblačnosťou a hmlisto, miestami zrážky pri teplotách 13 až 8 stupňov. Cez deň malá oblačnosť, teploty vystúpia na 15 až 20 stupňov. Fúkať má juhovýchodný až južný vietor o sile 5 až 20 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.